ale toto je momentálne práca tých istých ľudí, ktorí robili môj. Dobre. Či to je aj odpoveď na to, že nemôžu na tom momentálne? Dobre, ďalšia otázka, alebo chcete ukážku? Ja by som sa ešte spýtal. Mňa by zaujímalo, že nakoľko je v japonskej kinematografii, nielen v anime, že nakoľko je rešpektovaná pôvodná práca scenaristu. Či sa môže udiať taká situácia ako v Hollywoode, že jeden scenár je treba 7-krát prepisovaný 7 rôznymi ľuďmi. ケースバイケースというか作品によって違うんですけど、うちの会社としてはその脚本を忠実に守るか守らないかというと意外に脚本通りに作らないっていう部類の会社なんですね。まあ、それで一応してる。je to ako povedal case by case, čiže od prípadu k prípadu, ale dá sa povedať, že úplne celkom ten scenár nedodržiava. ロボット機。ありがとう。それで脚本のことに入ってくる。先ほどフィルマ見てたフィルマライダーの人に聞いてます。それはベースがやっぱり不思議な国のアリスが、あベースっていうか、まあ、イメージとして、だから不思議な国のアリスみたいなのです。はい、そうですね。はい、だからそれが逆にこちらがね、IG のテイストになるとああいう作品になるし、昨日言ったレタートゥーモモは、トトロっていう作品がこうなるので、だいぶこう元と違ってはきるんですけれども、その中心は一番伝えたいことは同じじゃないかなという自分は思ってます。To, čo ste videli dnes na obed, ak ste pozerali ten film, tak možno vám to pripomenulo, mne to pripomenulo, sa priznám, Alicu v krajine zázrakov. A to je jeden príklad. Potom je ešte príklad vlastne Listu pre Momo, ktorý vám môže pripomínať Tonarino Totoro. A snažíme sa to urobiť trochu iným spôsobom, ale myslím, že to, čo chceme tým filmom povedať, je veľmi podobné s tým dielom, ktoré vám to pripomína. To je ešte také rozvinutie. Čo je nevzela, ina sa keď hodáno Morimoto no, ako nám to zaujíma, ale Morimoto no続編じゃないんですね。続編じゃないけど、スタッフがこういうことを作ってるっていう前提じゃないのと、あとウォーリーっていうね、アメリカのディズニーの映画が、今、相手を作ってこういうになるっていうのを2つ見せますから、ちょっとそれをちょっと映像を今から使ってみてください。あ、プレティムステサピタリアイナトホ、ナモリビト、クトモビソンセシチュブラーチルティム、セナボカゼツベウカシキ、tí ľudia, ktorí robili Moribito, robia teraz 009 a takisto... A ešte sme videli ukážku Žitém, ktorá vlastne súvisí s Disneyovkou Wall-E. Takže to, že chceme povedať tú istú myšlienku, to by som rozvinul tým, že by som vám ukázal tieto dve.石ノ森章太郎の未完の傑作が現代によみがえる。かつて世界を数々の危機から救った9人のサイボーグ戦士がいた。加速装置、彼らが立ち向かう新たな時代の正義とは。劇場アニメーション009リーサイボーグ、10月27日公開。
考えたんですけどね、脚本ってどういうものかっていうのをこの実体験で今ここで実験したいんですけどよろしいですか？少しその辺り考えました。で、彼に来てもらいます。この緑の質問した前に。で、彼にですね、この女性の中から一人選んでもらって、1分間で告白してほしいんですね。はい。それをこの女性に一人選んで、まず一人女性。でですね、1分の以内ですね、告白をするんですね。なぜ好きだった。それで彼女がイエスと言ったらこの脚本はいい脚本なんですね。ノーと言ったら脚本としては失敗だ。それをやってほしい。
イエスですね。それで彼はどういうことしたの？運だし、で彼女との出会いなので、これを大切にしていただきたいというのも伝えたい。Prevažuje vlastne práca na objednávku, ako sme teraz videli ten videoklip, alebo skôr teda práca na nejakých filmových veciach, ako bola napríklad List pre Momo.積み上げていって信頼を得ると自分たちが作れるものは作れる。大体今の IT だと 80% ほとんど自分たちが作りたい、オリジナル、もしもしたら原作あれば自分たちがこれを作りたいから作りたいってほとんど25年経ってようやくみんなの、まあ、なんて信用というか信頼を得るとそういうふうになるので、それは最初から作りたいものを作りたいっていうとなかなかできないけど、うん、皆さんがっていう流れを教えてもらったらいいかな。Realita je taká, že na začiatku, keď sme vznikli, nemohli sme si dovoliť tvoriť vlastné veci. Museli sme robiť na objednávku, pretože sme najprv potrebovali dôveru prostredia. Robili sme na objednávku, až sme sa tým, každým tým výtvorom a každým dielom posunuli do súčasnosti, kedy 80% vecí je buď takých, ktoré my si chceme ich vytvoriť, vymyslíme si ich a vytvoríme ich, alebo si vyberieme to, čo vlastne, čo mu dáme tú podobu. Dobre, tá otázka. By som sa ešte spýtal tým scenárom, to trošku vzdialenejšie. V prípade, že sa animuje niež podľa predlohy, napríklad light novel, alebo hra, alebo čokoľvek, či spolupracujete pri produkcii toho anime s autormi pôvodných tých predloh, a v prípade, že áno, tak aké, povedzme, aké veľké slovo majú pri tej produkcii? テレビシーズンを兼ね上げてやったんですけど、 IG とのシロさんの関係って結構うちの場合特殊だと思うんですけれども、ほとんどお任せなんですね。まあ
それは本当信頼があるから任せられる。普通はやっぱり原作者としてはやっぱり中身に関して細かくこうしようああしようっていう察知するのが普通のスタンスなんですね。でもうちの場合は特殊で全部社長がお任せしますって作るようなスタジオなので、これどっちがいいか悪いかは上がった作品で評価されるんだよね。taký príklad je Ghost in the Shell, ktorý bol vlastne sfilmovaný na základe vzťah medzi režisérom a autorom tej mangy a režisérom anime je veľmi dobrý, takisto je vzťah medzi autorom teda mangy a našim celým štúdiom veľmi dobrý a ide tam o dôveru. Keďže v tomto prípade sme mali absolútnu dôveru autora, tak nechal celé to spracovanie na nás. Ale je dosť bežné, že sa je to dosť bežné vo svete celkovo, že autor úplne pôvodného diela sa často vyjadruje k tomu spracovaniu. Ale čo je lepší spôsob, to by som nechcel hodnotiť. Obidva tie spôsoby sú bežné, len my sme dosť, máme dosť veľkú dôveru autorov. Čiže ako, toto bol ako príklad a vážime si ju a to bol spôsob, ako sme pristúpili napríklad k tomu. Ďakujem, Marika. Keď si berajú grafiku chcel som sa spýtať len, že keď si vyberajú grafikov do svojho týmu, že či má nejaké špeciálne požiadavky na nich, alebo či nejakých ako ľudí stále vyhľadáva nejakých. Grafikov, myslíte animátorov? Áno, tých, čo ako malujú. Áno. Čím je to také やっぱりそのキャラクターがすごい可愛い子が描けるキャラクター、アニメーター、あとすごくロボット、メカニックがすごい得意な、アニメーター、あとはその暴力描写とか、そのジャンルによって違うんですよね。それは作品 の中身というか、傾向によってその組む相手、どのアニメーターと監督の相性というのでこう作品ごとにこう決まるので、そういうふうに。To základné kritérium toho výberu spočíva v tom, že ide o to, aký druh anime sa robí a teraz sa hľadí na to, aký ten animátor má predpoklady na nakreslenie toho, čo potrebuje režisér do toho druhu anime. To znamená, že ak je to niečo, kde chceme, aby to vyzeralo roztomilo, aby to bolo kawaii, aby to bolo proste krásne, roztomilé, tak tam vyberáme človeka, ktorý vie to nakresliť. Spôsobom. Keď je to o robotoch, tak zase človeka, ktorý to technické prevedenie robota vie dotiahnuť do detailu. A vždy záleží na žánre a na tom, ako si teda ten režisér podľa toho, že v tom žánre je ten animátor výborný, tak podľa toho si vyberie. Teda, Innocence to máme. Momoe, teda Rietaki Momoe, za animéta ten má. Ko hon to nemo to pokaz animéta, ko nani ka ito umáje. Ale napríklad pri filmov ako boli Innocence alebo Listuje Momo, to kreslili animátori prvo triedni, ktorí čokoľvek zoberú do rúk a kreslia, tak to je výborné. Ja čo to učinu hodno, stát tu, kaj sa hodne, ja a teda aj tých ľudkej od nesa nikto na tie, aj ti ste hodne. Chcel by som, aby ste si pozreli zase ukážku toho, ako vyzerá naše štúdio zvnútra a ten ľudia, ktorí vlastne pracujú, a určite, aby ste niekedy navštívili naše štúdio. Ešte chvíľočku to potrvá, než tú ukážku pripravíme. Ak by boli ešte otázky, tak ešte prijímame. Doplníte? Áno, doplníte. Také tie stopky, to som sa chcel spýtať, lebo tam bolo viacej. Áno, nejká vyšoká, no, pokud vyšoká, no, to je povolený, oľká, tam je skrývaj. A stopočte, kde je jedno? Ale bola. そのワンカットの長さって、ワンカット大体2秒とかね、1秒12コマとか細かいんですよ。それが、多分あれ、1秒を24コマっていう形でこう押すと、そのタイムがその、タイムストップで自分でその動きとか、アニメーターがその動きが、その、まあ、1コマずつがあれで分かれる。Je to dôležité, pretože jedna sekunda má 24 rámikov v rámci filmu a je to dôležité pri strihu aj pri premýšľaní toho, ako ich dá za seba, čiže tento kreslík už myslí na to, ako by to malo vyzerať, ako by to malo vyznieť a pochopuje tie stopy.
experiment, kde by, alebo projekt, kde by si pozvali napríklad konzultantov z oblasti, z ktorých robia trvá s nami, ja neviem, z oblasti vedy, napríklad tej robotiky, či niečo také. エンジニアとかね、専門のスペシャリストを呼んで講義してもらうときも十分あるし、ただ、まあ、サイエンスフィクションがあるときは、帰って、その呼んでもらった中に囚われちゃうんですよね、話の世界、現実に積もって。だからそれを壊すために、あえてそこのあたりは呼ばないで、今ネットで相当もう、ある程度のネットで拾えるので、やっぱり専門の人が来てもらうってことは、それを忠実にやっぱりせっかく、来てもらうから、その枠から入っちゃうんですね。そうすると話がすごくちっちゃくなっちゃうケースなの。これはケースバイケースで、本当にそれは、本当にそのビジネスに関しては呼ぶけど、話の全体として、かえってそれが邪魔になったのがあるので、これは一つ使い分けをしているという。Obidva prístupy volíme, aj voláme, aj nevoláme, má to svoje dôvody. Pokiaľ chceme niečo veľmi špecifické, niečo veľmi detailné, podrobné zistiť, tak si ho zavoláme, ale pokiaľ by to malo byť nejaký celok, do ktorého by nám mal hovoriť, tak tam veľmi veľa informácií vieme si už nájsť, vyhľadať a tam by sa mohlo stať, že by bol skôr na škodu ako na úžitok. Takže napríklad v prípade science fiction v tom celkovom, aby došlo k nejakým posunom, tak tam nevoláme, ale keď ide o niečo veľmi špecifické a detailné. Takže obidva tie prístupy sú. Tak najprv dáma. Len by som sa chcela trošku postarať o návštiu scenárov. Zaujímavá, ak si môžu vyberať, čo budú kresliť. Akým spôsobom sa tým tie príbehy dostávajú? Či si ich vlastne nadajú, alebo príde si niekto nejakú zaujímavú knihu, alebo akým spôsobom vlastne si dostávajú príbehy samotné? Keď oni vlastne sami už ich tvoriť. Áno. A všimali je to, čo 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 je to, シナリオを書く場合ってやっぱ企画ってなって企画なんで例えばその何かはお題がないテーマがないとダメなんですね。みんな好きにシナリオを書いてくれたら絶対それは成立しないので、例えばそのオリジナルを書いてもらうときはね、やっぱお金を出す側がこれだったらお金を出したいと思われしているようなテーマじゃないと、やっぱりそれはプロフェッショナルだからそれは無理だっていうことをまず一つ教えたいんですね。Jedným takým, nemôže si každý napísať scenár, aký chce, lebo to je, nie je cesta, ktorá vedie k úspechu. A keď je to niečo originálne, pôvodné, musí to byť také, musíme sa na to dívať aj z pohľadu toho, kto platí. Tie peniaze tam hrajú veľkú rolu, čiže úplne prvé, čo kladiem na srdce tomu, kto píše scenár, je to, aby to bolo, aby sa to páčilo, musí sa to páčiť, lebo inak ruka v ruke s tým nepôjdu peniažky, ktoré to zaplatia, a to je taký prvé kritérium, ktoré budem to páčovať. Tak to je dá, tak to je dá, ne? 世界的に言うとヴァンパイアだと一応こうヨーロッパの人も、まあ、日本人もヴァンパイアものはお客さんが見たいと思ってるじゃないかってまず一つヴァンパイアって一つテーマ。Napríklad keď si vezmeme vampírov alebo vampírov, tak si povieme, že dobre, tak aj v Európe by to asi chceli vidieť, aj v Japonsku by to chceli vidieť, tak si zoberieme ako kľúčové slovo upíra a dáme si ho na spolu, kľúčové slovo. Ale cíni, ale Nihon da ta Nihon tošte zhivun tachi no まずアイデンティティを出さなきゃいけないので、そこにはやっぱり、日本刀、日本刀をまずアイテムとして絶対入れてくれってことを出すんですね。
日本刀って刀なの？No a potom, keď tam je potrebné, aby sme zobrazili aj to súvis Japonska s tým príbehom nejakým spôsobom, tak si zoberieme treba zupíra a japonský meč ako ďalšie kľúčové slovo. A to môžem sa som vás povedať. Áno, čo školkose, no sejná kutí, no a tak kostiumu to ste, čo si, áno, tajnesná item to vidíte. Sono 3 つをまずお題を出して、脚本をスタートさせるっていうのはこれがスタートラインだってことを知ってほしい。A potom napríklad stredoškoláčky japonské, veľmi obľúbená postava, alebo čiže aj čo sa to posúva? Aj. Ano, čiže dosť ako sa dá, dosť ano. Tie postavy, postava alebo hlavná postava toho príbehu bude vlastne japonská stredoškoláčka. To je tiež ďalší obľúbený motív, o ktorom vieme, že je chcený. To znamená, že z týchto troch sa nám vyskladá, to sú tie kľúčové slova, ktoré si dáme pri písaní scenáru. A stačí to ako odpoveď, že toto je ako taký začiatok toho, ako vzniká začiatok. Teda, animation の場合は、そのキャラクターも大事なんですよね、こうやっぱり脚本書く。やっぱり、それ同時に、脚本と同時にキャラクターでないっていうのはすごい大事で、キャラクターも、例えば、ブラッドシーなんかはその世界観にクランプっていう女性のキャラクターを入れることで、ブラッド・ザ・ラス・オン・ファイアとか、男ばっかりだったファンね。まあ女性のファンをどうしたら入れようっていうことで、そのクランプって女性のね、漫画集団を入れることで、女性のファンを入れようとか、そういう常にそのビジネス的な側面があることで、脚本っていうのは実は存在してるんだってことを教えたい。Chcem tým povedať to, že ten rozmer obchodnícky je vždy za tým. Je to, neskrývam to, je to vždy za tým. Napríklad, keď si zoberiete postavu, hlavnú postavu, doteraz tých príbehov o Blood Sea, ktoré boli, tak prvý, druhý diel si získali hlavne mužského diváka. Keď sme dali do tretieho dielu ženskú postavu, tak rozmýšľame, ako si získať aj ženského diváka a to nás vedie k tomu, aby sme tam dali vlastne hlavnú hrdinku ženskú postavu. Toto sú vždy ten rozmer peňazí a biznisu a to, že či sa to zaplatí, to tam vždy hrá veľkú rolu. A poznáte ešte ako príklady Kramp, poznáte Kramp? Tak toto je tiež typický príklad. Kramp je vlastne dievča. No ako, aby sa mohli predávať aj do sveta, priamo.成立するっていうことで、まあ、そういう意味では日本で成立できるんで、あえて海外に対してはその自分たちで発信しなくても、ディストリビューションにこう権利を預ければビジネスとして渡せばそこの国がまた、英語だったら英語、フランスだったらフランスで、その日本でやらないっていうのは、まあ、日本ビジネスだけで成立したっていうのは多分今までは多分台湾っていうことかもしれないですけど、確かにそういう傾向はあります。Áno, máte pravdu, je taká tendencia u nás. Doteraz v podstate sme si mysleli, že 90-100% sme sa spoliehali na japonský trh, čiže nemysleli sme na tú krajinu, ale zase sme to brali tak, že keď dáme tento dielo do distribúcie, tak tá krajina, kam sa dostane filmu, tak si zase spraví. Takže je pravda, že je to tak. Doteraz sme takto rozmýšľali. Čo na konci toto má stane? Ešte by som chcel pohovoriť trošku o scenárii. アニメーションの脚本と実写の脚本でライブアップするんです。その違いってちょっとだけ教えたいんです。
の実写ライブアクションはライブ実写映画実写映画実写映画っていうのは Ešte čo sa týka scenára, chcel by som vám povedať rozdiel medzi scenárom, ktorý je pre animovaný film a pre hraný film. Áno, takže my, vyššie no, ne? Takéba, dnes, ktorý na mňa to dali, tak by sme mali obsah. Poznáte nejakého slávneho herca? Ma dajme si. Akéhokoľvek. A oni sa, áno, to sa zase také. まあ、有名な、ね、あのハリウッドスターを入れたとしたら、大体ハリウッドスターっていうのはあのキャラクターのそのアップをみんな見たいんです。女優だったら美しい顔をバッとアップをこう見せて成り立つんですね。ということはまず一つは言えるんですよ。プリンパディKeď sa vyberie konkrétny herec, akýkoľvek, slávny, tak keď sa vyberá ten konkrétny herec, ten už dáva tej postave určitý charakter, svoj vlastný. Demo, ano, animation の場合は, このキャラクターがそのアップで止め、こう、寄ってもなかなか持たないっていうんです。アニメーションは難しい、止めないだろう。で、描いた絵が、実だからライブアクションの場合そのキャラクターでわーっと思うけど、ただ、このキャラクターって実はアニメーションの場合はカメラが寄ってフィールしても持たないっていうか、なんか難しいんですよ。アップってアップってこうカメラがこういうキャラクターによってこれはキャラクターなんで、それがアニメだとそれは持たないというのがあるんです。持たない。だからアニメだとそのね、TU にしたときに。A režisér Anno hovoril, že vlastne ten, kto kreslil túto postavu onca, ktorý má vždy ruky takýmto spôsobom zložené a má tie okuliare, to sú vlastne také barličky alebo pomôcky na to, aby jednoducho ho spravil odolným voči tej kamere, aby ho spravil takým, že dokáže vyjadriť určité prvky. Také, ktoré kreslená postava voči živej vlastne nedokáže. Čiže ako keby ho zakrýval a tým ho robil silnejším, odolnejším.
Áno, aby sa... IG. Takže určite budeme vás čakať v Production IG, aby ste sa prišli. Toto je naše prvé prízemie, prízemie, kde máme rôzne, rôzne v poličkách máme naše, naše diela vystavené, prípadne postavy. A máme tam druhé, máme tam ďalej poschodie, máme to takto otvorené celý ten priestor. Toto je model lietadla Skycrawl, ktorý je to polovičný model toho lietadla. Tu máme našu zasadačku. A toto už je miesto, kde sa tvorí. しょっちゅう見ないって書いてあるのは日本で言うとアクサなんですね。あ、多分並べてる、プラカチック、ktorý je to
možno sú taký pozdrav. My máme na Slovensku novoročné vianočné pozdravy a v Japonsku existuje aj pozdrav uprostred horúceho leta. Napravo vidíte vlastne taký rozvrh, časový harmonogram, kde si píšeme, kto, kedy, v akom čase má urobiť, keď robíme na niečo väčšie. Toto je stôl hlavného animátora. Animátori musia veľa gumovať a majú tam veľa tých žmolkov z gumy, tak tuto tento človek má aj pierka, ktorým si to upravuje. A vytvára tento konkrétny človek, keďže tam vidíte knižky, mangu, Kurokko Baske, tak pracoval práve na tomto dielu. A tu je to Kurokko Baske. No. これはキャラクター表って言って、等身大みたいな、みんなの大きさがどれぐらい書いてるかって、表がそれで分かる。Svoje myšlienky a za to sme veľmi vďační. Poprosím ešte raz o to aj pre pána.